Modlitba je živý a osobný vzťah so živým a pravým Bohom. Boh je náš Otec a dal nám schopnosť počúvať Ho, hovoriť s Ním, ako so svojím Otcom. Dal nám možnosť viesť s Ním dialog. Boh nám dáva svoje slovo a to si od nás vyžaduje odpoveď na slovo, ktoré nám On sám ponúka. Modlitba je stretnutie Božieho smedu s našim smedom. Niekedy prichádza skúška mlčania, keď Boha nepočujeme. A to môže byť príčinou zanechania modlitby. Iba cez Krista je človek schopný rozprávať sa s Otcom. Modlitba je vzťahom medzi dvoma stranami, ktoré sa navzájom milujú. Srdce je náš skrytý a nedostupný stred a jediné Boží duch ho môže preskúmať a poznať. Srdce je miestom pravdy, kde si volíme život alebo smrť. Mocou viery prenikáme do hĺbky Boha. Modlitba ako priateľský vzťah musí však byť prežívaná na úrovni viery a nie pocitov. Bez dôvery modlitba stráca zmysel priateľského dialogu. Skúška priateľstva sa ukazuje počas očisťovaní, keď sa nám bude zdať, že nás Boh nepočuje, alebo že nás nebodaj opustil. Tedy sa ukáže pravosť našej lásky a dôvery. Svätý Ján z Kríža zvykol často hovoriť, zacitujem ho, netúž po daroch, ale túž po samotnom darcovi. Ak sa teda chceme naučiť modliť, musíme sa priblížiť Ježišovi. Pripomínajme si, že Boh potrebuje čas, aby nás premenil. Ak Bohu čas nedáme, čoskoro sme plitky a jaloví v duchovnom živote. Pri modlitbe zabudnime na minulosť, nemyslíme na budúcnosť, ale prežijeme čo najosobnejšie prítomný okamih. Neutekajme od vecí, ktoré ťažia, ale pozvime Ježiša, aby nám robil poradcu, ochrancu, učiteľa, vodcu.
Naučme sa modlitbe i mlčať a nechať hovoriť aj Boha. Nikdy sa modlitbe neponáhľajme. Buďme trpezliví na odpoveď od Boha. Na celom svete je obrovský hlad po láske. Kto sa vie modliť, je šťastným človekom. Modlitba Pána Ježiša je výzvou, oslovením pre ľudí, aby ho napodobňovali. Modlitba je dar Boha. Kto skutočne vidí blížnom Boha, ten si prehlbuje vzťah s Bohom. Modlitba nikdy nie je strata času. Je čas si uvedomiť, že je potrebné prežiť všetko v priamom kontakte, modlitbe s Bohom.